Téma sebestačnosti rezonuje najmä od začiatku koronakrízy čoraz viac. Všetci túžime po kvalitnejších a zdravších domácich potravinách. Je ale sebestačnosť cestou k týmto cieľom? Analytička Monika Budzák v dnešnom Inés na dnes vysvetlí aj to, prečo je dôležité rozlišovať medzi pojmom sebestačnosť a potravinová bezpečnosť a na čo je dôležité sa zamerať, ak chceme viac dostupných a kvalitných potravín a prosperujúce slovenské poľnohospodárstvo. Z tohto pohľadu môžeme povedať, že Rakúsko sa špecializuje na túto živočíšnu výrobu a nesnaží sa za každú cenu produkovať všetky možné plodiny a v tom tkvie tá jeho konkurencieschopnosť a tá pridaná hodnota tejto produkcie. Vítajte pri počúvaní Inés na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Inés na dnes. Oživenie témy potravinovej sebestačnosti vyvolali najmä obavy, že zatváranie hraníc v súvislosti s koronakrízou spôsobí nedostatok tovarov, a to najmä potravín, a že by sme teda mali čo najrýchlejšie zvýšiť svoju vlastnú sebestačnosť, aby sme neboli závislí od dodávok potravín zo zahraničia. To, po čom túžime a najviac o tom počujeme rozprávať politikov, je, aby sme mali viac slovenských a najmä tých kvalitných potravín. Teda takých, ktoré budú zdravé a aj cenovo dostupné. No a s tým sa asi nedá nesúhlasiť. Ty ale hovoríš, že tento cieľ si mylne stotožňujeme s potravinovou sebestačnosťou. Že sebestačnosť ako taká tento cieľ nedokáže zabezpečiť. Skús prosím ťa teda na úvod tak v skratke vysvetliť, prečo to nie je takéto jednoduché. Sebestačnosť sa veľmi často zamieňa s podporou domácej produkcie. Keď sa ale zvýši sebestačnosť, neznamená to automaticky, že sa zvýši aj domáca produkcia. Sebestačnosť je totiž rovnica, ktorú ovplyvňuje ako ponuka, tak aj dopyt. Vysvetlíme si to na veľmi jednoduchom príklade. Ak ľudia začnú napríklad jesť menej mäsa, ale produkcia mäsa ostane rovnaká, tak sa automaticky zvýši sebestačnosť sama od seba. A preto tento ukazovateľ je taký dosť nešťastný a mali by sme radšej hovoriť o konkrétnejších meradlách, ktoré prezradia viac o tom, ako sa darí slovenským farmárom. Často potom ešte zaznieva aj taká fráza, že potravinová bezpečnosť. Vedeli by sme aj k tomuto uviesť také krátke vysvetlenie na objasnenie toho rozdielu? Áno, to je tiež veľmi častý omyl, ktorý sa cituje vo verejnej debate, že teda potravinová sebestačnosť je to isté ako potravinová bezpečnosť. Nie je. Potravinová bezpečnosť znamená, že máte dostatok dostupných potravín bez ohľadu na to, odkiaľ tieto potraviny pochádzajú. A teda nemusia pochádzať len z domácej produkcie. A pri otázkach potravinovej bezpečnosti je dôležité poznamenať, že nestačí len produkovať dostatok, ale v krajine musí existovať podporná infraštruktúra. Táto infraštruktúra by mala teda zabezpečiť, aby sa potraviny dostali aj k spotrebiteľom. To je vlastne problém, ktorý sa dnes napríklad spomína aj v súvislosti so štátnymi hmotnými rezervami, že máme naozaj rezervy potravín, ale nemáme premyslený plán, ako tieto potraviny distribuovať v prípade krízy. To je téma, ktorá sa rieši napríklad aj v Nemecku, že tam existujú obrovské sklady obilia, ale štát nemá úplne premyslené, ako toto obilie bude v prípade krízy spracované na múku, ako sa z tejto múky potom vyrobí pečivo a ako to pečivo sa dostane k spotrebiteľom. Čiže tento proces má viaceré medzery. K tejto infraštruktúre v neposlednom rade patria aj rôzne sklady alebo mraziace boxy, logistika, ktorá je teda do veľkej miery závislá od kapitálu. Minulý rok sa napríklad hovorilo o tom, že na Slovensku sa vyrobí okolo 50 000 tón ovocia, ale že na Slovensku sme schopní uskladiť zhruba len polovicu. Na uskladnenie tohto ovocia sa napríklad používajú aj sklady v zahraničí, spomína sa napríklad Rakúsko. Čiže z tohto hľadiska, ak chceme zabezpečiť naozaj potravinovú bezpečnosť a celoročne, tak musíme byť schopní mať aj tú podpornú kapitálovú výbavu, ktorá zabezpečí, že naozaj tie potraviny budú dostupné počas celého roka a nielen sezónne. No naozaj sa to už začína oveľa viacej komplikovať, že nie je to len také jednoduché pomenovať to sebestačnosť, čo naprvú nám povie, že vieme si toho vyrobiť sami dosť pre seba. Tak sa teda k tomu vraciam, no a predtým, ako sa ale pustíme hlbšie do celej tejto problematiky,
Aby sme boli v obraze, aká je teda dnes potravinová sebestačnosť Slovenska, keďže o tej hovoríme, a mohli by sme to porovnať aj s ďalšími európskymi krajinami? Tak čo sa týka sebestačnosti, sú na ňu rôzne pohľady. A na Slovensku sa hovorí o sebestačnosti na úrovni okolo 40%. Ale ide o veľmi nejasný koncept, o ktorom by sme nemali toľko rozprávať, ak nám ide o podporu poľnohospodárstva. Lebo čo znamená, keď sa táto sebestačnosť zvýši na 80%? Budeme mať viac zemiakov a menej pšenice, alebo viac mesa a na úkor ovocia? Že, samozrejme, že je dôležité sledovať, aké komodity sa produkujú a aká je efektívnosť tejto produkcie. No, keď sa hovorí o potravinovej sebestačnosti ako o čísle, nevieme z toho vyčítať, čo to presne znamená pre ten konkrétny sektor. Tak to máme teda pre nás, a keď to porovnávame s číslami v iných európskych krajinách, je to podobné alebo sme v tom iní? Keď sa hovorí o potravinovej sebestačnosti, veľmi často sa spomína obchodná bilancia, teda saldo zahraničného obchodu. To je vlastne číslo, ktoré hovorí o tom, že koľko potravín sa v hodnotovom vyjadrení dováža a koľko sa vyváža. A teda keď to číslo je záporné, znamená to, že krajina dováža viac potravín ako vyváža. Na Slovensku sa hovorí, že toto saldo je mínusové, mínus 1,6 miliardy zhruba. Keď to porovnáme s inými európskymi krajinami, tak väčšina európskych krajín má záporné saldo zahraničného obchodu. Ale opäť to nie je niečo, čo nejakým významným spôsobom hovorí viac o tom, ako vyzerá tá štruktúra. Môžeme si zobrať príklad Rakúska. Rakúsko má tiež podobne záporné saldo zahraničného obchodu v agropotravinárskych výrobkoch. Napriek tomu je Rakúsko veľmi konkurencieschopné v živočíšnej výrobe, má veľmi konkurencieschopnú produkciu mesa a je aj tiež významným producentom sýrov napríklad. A z tohto pohľadu môžeme povedať, že Rakúsko sa špecializuje na túto živočíšnu výrobu a nesnaží sa za každú cenu produkovať všetky možné plodiny, a v tom tkvie tá jeho konkurencieschopnosť a tá pridaná hodnota tejto produkcie. Už pár týchto príkladov, ktoré si spomenula, naozaj znejú zložitejšie a teda môžu pôsobiť ako argument z obidvoch strán toho spektra názorového. Jednak tých, ktorí argumentujú za zvyšovanie sebestačnosti, a rovnako tak aj prečo je vlastne nebezpečná. No a práve pri týchto problematických argumentoch ešte zostanem. Niekoľko takých najväčších a najčastejšie opakovaných tu mám. A tie teda hovoria o tom, že prečo by mala byť potravinová sebestačnosť tak dôležitá, akousi takou cestou k úspechu a prosperite. No a ty práve v týchto argumentoch poukazuješ na nedostatky. A tak teda prvý, sebestačnosť nám zabezpečí dostupnosť. Tento argument sa veľmi týka potravinovej bezpečnosti, ako som už spomínala. Máme vo svete krajiny s rôznymi klimatickými podmienkami, niektoré sa rozprestierajú na púšti, niekde inde v nejakých chladných klimatických pásmach. A naozaj je veľmi ťažko predstaviteľné, že by tieto krajiny dokázali mať dostatočnú dostupnosť len vďaka sebestačnosti. Do veľkej miery to teda znamená aj od toho, ako spolupracujú s inými krajinami, ako majú otvorený medzinárodný obchod, ako sú naň napojení a podobne. Čiže opäť, potravinová bezpečnosť nie je to isté ako sebestačnosť, toto treba v tej diskusii stále opakovať znova a znova. A skôr ako objem domácej produkcie je naozaj dôležitá tá kapitálová výbava, ktorá zabezpečí to, že tie potraviny dokážeme spracovať, že ich dokážeme distribuovať a že naozaj každý občan má dostupné potraviny nielen teda cenovo, ale má ich dostupné aj v požadovanej kvalite. Druhý a veľmi silný argument pre sebestačnosť je ekológia. Teda typicky, že doprava potravín z druhého konca sveta so sebou nevyhnutne nesie zvýšené emisie. A s tým teda úzko súvisí aj tá lokálnosť, že teda potrebujeme viac lokálnych produktov, aby sme na pultoch mali viacej slovenských potravín, čím teda súčasne znížime spomínané emisie. Ako to je s týmto? Tento predpoklad nie je úplne pravdivý. Je to vlastne z viacerých dôvodov. Prvý je ten, že lokálnosť prekračuje politické hranice. Ak mám povedať príklad, ak žijeme v Podunajskej nížine, napríklad v Bratislave, tak pre nás sú potraviny z Burgenlandu, ktoré sa nachádza v Rakúsku, lokálnejšie ako tie potraviny napríklad dovezené zo Zemplína alebo niekde spod Tatier. Čiže naozaj nemožno hovoriť o tom, že všetky slovenské potraviny sú automaticky bližšie k spotrebiteľovi a že automaticky je s nimi spojená nižšia uhlíková stopa kvôli doprave.
Druhým takým argumentom, prečo tento predpoklad nie je úplne správny, je ten, že doprava tvorí naozaj zanedbateľnú časť emisií v porovnaní s celým tým výrobným procesom potravín. Na emisie a životné prostredie má väčší vplyv to, či pri výrobe potravín alebo teda pri pestovaní sú využité pesticídy, či je nutné napríklad vykurovať skleníky a ako sú tieto skleníky vykurované, či je klíma v danej krajine prirodzene priaznivá, alebo koľko palív sa spotrebuje pri orbe a tak ďalej. A naozaj tých faktorov je strašne veľa. K tejto téme existuje aj viacero zaujímavých štúdií. V našej najnovšej publikácii sme spomínali niekoľko. Jeden príklad za všetky. V Británii takto skúmali, akú uhlíkovú stopu majú jablka vyprodukované priamo v Británii, teda v domácom prostredí, versus jablka dovezené z Nového Zélandu. A táto štúdia prichádza naozaj k veľmi zaujímavému výsledku, a to je ten, že napriek tomu, že tieto jablka boli dovezené z druhého konca sveta, tak majú za sebou nižšiu uhlíkovú stopu ako tie produkované v Británii. A je to z toho dôvodu, že naozaj v tom Novom Zélande dokázali efektívnejšie využiť energie, boli šetrnejší k životnému prostrediu a tieto jablka boli dovezené na obrovskom tankeri lodnou dopravou, ktorá má naozaj najnižšie emisie CO2 v porovnaní s inými druhmi dopravy. Čiže naozaj je veľmi krátkozraké obmedzovať tú ekológiu len na dopravu a treba sa pozrieť na celý ten výrobný proces, ktorý ovplyvňuje to, ako tá výroba je v konečnom dôsledku zaťažená skleníkovými plynmi. Tak toto v tejto chvíli podľa mňa prekvapilo mnohých, pretože si myslím, že väčšina z nás sa na to pozerá tak, že tá uhlíková stopa je najmä spojená s tou dopravou. Poďme teda ďalej. Dotácie sú tiež ďalšou a čím ďalej viac kontroverznou témou, a to najmä kvôli zneužívaniu týchto fondov, teda európskych fondov, a aj kvôli neefektivite. Všetci poznáme tie príbehy, ako sa kosí len pre dotácie a nakoniec to seno alebo slama zostávajú hniť kdesi v priekopách, alebo ako sa dotácie čerpajú na vybetonované plochy a často je v pozadí poľnohospodárska mafia. Vedela by si v skratke poskytnúť obraz o tom, aký je teda skutočný efekt dotácií, keď sa premietnú do tej reality v cieľovej krajine, a teda v tomto prípade u nás na Slovensku? Dotačný systém v súčasnosti určite nie je dobre nastavený. Peniaze smeruje do fariem, ktoré neprinášajú produkciu s vyššou pridanou hodnotou. A naopak, poctiví farmári niekedy ani len o tie dotácie nežiadajú, lebo vyznať sa v smršti povinností, ktoré vyžaduje napríklad pôdohospodárska platobná agentúra, je pri nich príliš časovo náročné. Ekonomovia moc nefandia dotáciám, lebo oni výrazne deformujú trh. Tak aj v minulosti došlo k tomu, že kvôli dotáciám vznikli na európskom trhu obrovské prebytky mlieka či masla a napriek tomu farmári nezarobili dosť na to, aby boli spokojní. Preto sa vlastne aj súčasná spoločná poľnohospodárska politika zameriava viac na podporu príjmov farmárov ako na tú produkciu. No a u nás to žiaľ spôsobuje to, že tie výsledky v tej produkcii nie sú najlepšie v porovnaní s inými európskymi krajinami. A v tomto systéme tak získavajú aj podniky, ktoré by za iných okolností neboli konkurencieschopné, a v neposlednom rade presne to, čo si spomínala, že dotácie sa žiaľ stali aj prostriedkom na vydíranie a korupciu. Jeden ešte taký príklad z praxe, ktorý môžem spomenúť. Dnes niektoré farmy chovajú dobytok pre dotácie, to znamená, že ten dobytok figuruje v nejakom centrálnom registri a oni na tento dobytok získavajú platby. Keď sa pozrieme na nejaké štatistiky, napríklad ročenky plemenárskych služieb, tak vidíme, že na 100 kráv sa narodí v priemere 67 teliat. To je vlastne ukazovateľom produktivity pri chove mäsových plemien a toto číslo by sa malo pohybovať smerom k stovke a tých 67 je naozaj veľmi málo. To už môže naznačovať to, že tieto kravy sú chované na to, aby figurovali ako číslo v zozname a ako teda dotačný príjem a nie na to, aby produkovali mäso. Často sa spomína tá byrokracia, zložitosť a že teda ten systém je tak príšerne komplikovaný, až to spôsobí naozaj úplný opak toho zamýšľaného cieľa. Možno iba krátka ešte doplňujúca otázka. Je z tvojho pohľadu vôbec možné nejakým efektívnym spôsobom zreformovať to fungovanie dotácií, alebo je to skôr vec, ktorú pre lepšiu efektivitu by bolo lepšie skôr celkom zrušiť?
Tak samozrejme, ideálny stav je, keby tie dotácie naozaj neboli, lebo vytvárajú také isté nevyvážené prostredie aj v rámci Európskej únie a naozaj mnohokrát dochádza k zavedeniu nejakých nepriaznivých politík práve v mene toho, že je nutné vyrovnávať nejaké rozdiely v nespravodlivom dotovaní farmárov naprieč Európou. Zároveň je dnes veľký priestor na to, aby ten dotačný systém, ako funguje dnes, bol výrazne odbyrokratizovaný, aby naozaj farmári nemuseli viacnásobne dodávať nejaké doklady, aby nemuseli hlásiť napríklad pôdohospodárskej platobnej agentúre stav dobytka, keď naozaj tento stav musia zaevidovať pod hrozbou sankcií aj v centrálnom registri hospodárskych zvierat a podobne. Čiže takých príkladov je naozaj veľmi veľa a mali by sme sa pozrieť na to, ako keď už ten dotačný systém máme a slúži na podporu tých farmárov, aby naozaj farmári neboli nejakým spôsobom šikanovaní, ale aby naozaj veľmi predvídateľne a jasne vedeli, kedy, kde, ako žiadať o podporu a aby to bolo teda naozaj aj časovo efektívne. Teraz späť k aktuálnej situácii, opäť teda v súvislosti so stále pretrvávajúcou koronakrízou. Pomáhajú nám opatrenia, ktoré si pandémia vyžiadala pristupovať aj k téme sebestačnosti efektívnejšie? Alebo je to naopak? Inými slovami, aká je bilancia dopadov týchto opatrení, ktoré prišli s tou koronakrízou? Pandémia rozbehla debatu o sebestačnosti nielen v súvislosti s potravinami, ale napríklad aj v produkcii hygienických prostriedkov, rúšok alebo dokonca aj liekov. Vláda dokonca dočasne zakázala domácim výrobcom vyvážať dezinfekčné prostriedky, aby sa zabezpečila dostatočná ponuka na Slovensku. A paradoxne týmto opatrením skôr ohrozila produkciu týchto výrobkov, keďže výroba v týchto závodoch je častokrát nastavená na veľké objemy a závislá aj od predaja do zahraničia. Výrobcovia takto avizovali, že vedia vyrobiť o 60% viac výrobkov, ako je potrebných pre náš trh. A teda už veľmi krátko po vyhlásení tohto opatrenia došlo k udeleniam prvých výnimiek z neho. A neskôr bol teda toto opatrenie úplne zrušené. Podobnú paralelu môžeme vidieť aj v potravinách. Ak sa výroba špecializuje na výrobu potravín vo veľkých množstvách, tak táto výroba je odkázaná aj na export a táto výroba dosahuje úspory z rozsahu, to znamená, že jednotkové náklady vďaka tomu veľkému objemu klesajú. A teda obmedzenie predaja len na slovenský trh spôsobí, že takýto výrobca nie je schopný dodávať tieto produkty v takom objeme a za tú istú cenu. A štát by mal preto veľmi opatrne uvažovať o týchto obmedzeniach. A teraz sa opäť vrátim k tej téze z úvodu, že cieľom, ktorý teda chceme dosiahnuť, je viac kvalitných a lokálnych potravín a samozrejme konkurencieschopná slovenská produkcia. A ak už teda vieme, že sebestačnosť nie je to kúzlo, ktoré nám to všetko prinesie, že je to oveľa zložitejšie, na čo sa potrebujeme zamerať? Čo teda potrebujeme robiť? V prvom rade je potrebné hovoriť o konkrétnych reformách v pôdohospodárstve, ktoré sú potrebné na to, aby sa vyriešili niektoré také systémové problémy. Ak mám spomenúť niekoľko, tak jedným z takých najzásadnejších je extrémne rozdrobené pozemkové vlastníctvo. Môžete si to predstaviť tak, že naozaj jednu parcelu pozemkov vlastní dnes veľmi veľa vlastníkov a keď farmy si chcú prenajať pôdu, tak musia spravovať stovky nájomných zmluv. Zároveň, keď farmár si chce napríklad kúpiť pozemok na podnikanie, musí získať súhlas od množstva vlastníkov alebo napríklad aj od Slovenského pozemkového fondu, ktorý zasa spravuje štátnu pôdu a tiež pôdu nezistených vlastníkov. K Slovenskému pozemkovému fondu ešte toľko, že naozaj tento úrad je prerastený kauzami a nemá stanovené lehoty, dokedy sa má vyjadriť k žiadostiam. A to je naozaj veľmi problematické, ak teda farmár chce aj od nich získať nejaké vyjadrenie a chce kúpiť štátnu pôdu napríklad. Jedným z riešení na vyriešenie teda tohto rozdrobeného pozemkového vlastníctva je rozbehnutie pozemkových úprav, ktoré teda nielen, že usporiadajú vlastnícke a užívateľské vzťahy k pôde, ale dokážu pomôcť aj navrhnúť rôzne krajinné prvky, ktoré zasa zadržiavajú napríklad vodu v krajine, či sprístupnia tieto pozemky pomocou ciest, čiže sú tam aj takéto druhotné benefity. Ďalší taký problém, ktorý môžem spomenúť v súvislosti s pôdohospodárstvom a na ktorý by sme mali upriamiť pozornosť, je ten, že naozaj potrebujeme existujúcu podporu, na ktorú dnes ide okolo 1 miliarda eur ročne. Potrebujeme ju presmerovať na modernizáciu fariem, a teda nielen na platby, ktorých cieľom je zvýšiť príjem farmárov, ale naozaj na nejaké také systémovejšie investície.
A možno to znie trošku ako klišé, ale farmárčenie je tiež podnikanie a podnikatelia potrebujú predovšetkým od štátu čo najmenej prekážok, potrebujú mať čo najtransparentnejšie podmienky, taktiež jednoduché zamestnávanie a dobrý prístup k finančnej pomoci. Tu sa opäť dostávame k dotáciám, že získať ich vyžaduje určité porozumenie podmienok a tiež nemalú administratívu. A preto namiesto stále nových a nových dotačných schém by sme sa mali zamerať na zefektívnenie tých existujúcich. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.